Ale už tu bola istý Hamel a istý Lipa a ďalší, tak prečo by neprišla na Tamáš? A za druhé chcem povedať, že naozaj mi je cťou hrať s týmito, teda vystúpiť s týmito chlapcami, ktorí dokonca hrali na krste mojho románu 12. septembra v Bratislave spolu s Danom Landom a naozaj aj Dan sa veľmi uznanlivo vyslovil o tom, ako chalani hrali a čo tam robili. Ideme do Vianoc, čo chvíľa nám začne advent. Ja myslím, že by sme mali aj o tom Kristovi, ktorý je hlavnou postavou tohoto románu, hovorí trošku veselšie. Napokon je to aj taká moja ambícia, pretože som hlboko presvedčený, že Ježiš Kristus musel byť veselý a charizmatický človek. Je to dosť logické, si myslím, pretože v čase, keď si predstavím, že v čase, keď nebol internet a televízia a rozhlas, tisíce ľudí ho nasledovali, tak ja neviem, kto z nás by nasledoval nejakého permanentne zakaboneného a utrapeného chlapíka. Prišiel so svojimi učeníkmi do nejakého príbytku, že by ho vítali vodou, tam sa jasne píše, že ich vítali vínom. Samozrejme, v Palestíne bolo horúco, takže si to museli zriediť, ale keď si zoberieme, že jeho učeníci mali 25-26 rokov a Kristus mal okolo 30, boli to mladí ľudia, dali si po 2 deci. Ale si myslím, že to je naprosto logické. Není možné, aby vodca, taký vodca, ako bol Kristus, bol človek zlej vôle a zlej nálady. Prosím vás, tento román vznikol ako voľné pokračovanie románu Kód 9. S tým románom Kód 9 sme zlomili rekord predajnosti. Žiadny dokumentárny román sa predal 38 tisíc na Slovensku, čo je extrémne číslo na Slovensku. Pochválim sa, kto uľúti, nikam ho nechvál. Na Slovensku je stanovený limit na bestseller, keď predáte 5000 kusov z knihy za celú jej životnosť. Kód 9 sa predalo 38 tisíc za 3 roky a kód 1 sa predáva 4-krát lepšie ako kód 9. Za 6 týždňov sa toho predalo 11 tisíc kusov. Ja sa tomu veľmi teším, najmä z toho dôvodu, že keď chodím po besedách, tak ľudia mi ďakujú, väčšina ľudí, dávajú pekne, čítajú to a dodávajú to aj odvahu. A tá kniha už dostala mnoho prívlastkov. Jedna pani mi povedala, pán Banáš, toto je Kristovo evanjelium. Druhá pani mi povedala, toto je encyklopédia. V Poprade ma zastavila jedna pani a povedala mi, až ma to dojalo, pán Banáš, som to, respektive nie, že zastavila, vystúpila na besede. Povedala, pán Banáš, keď som čítala túto knihu, tak tú časť, kde tá hlavná hrdinka sa vylečila z rakoviny prsníka, tak som myslel, že popisujete môj príbeh. Presne takto som sa vyliečil aj ja. Prvý symbol je, že všetky náboženstvá majú rovnaké morálne a etické základy. Len neskôr tí mocní v tých náboženstvách tieto morálne a etické základy do veľkej miery prekrútili tak, aby vyhovovali ich mocenským potrebám. Týka sa to všetkých, viac menej všetkých vierovýznaní, hoci treba povedať, že buddhizmus a hinduizmus ani tak veľmi nie sú náboženstvá. To je skôr taký návod na dobrý život. Samozrejme, keď dáte na výrazne konzervatívnom Slovensku, myslím, najmä na vedenie Slovenskej katolíckej cirkvi, samozrejme evanjelici už sú dosť inde a ten pohľad na Krista je výrazne taký slobodnejší. Keď dáte na konzervatívnom Slovensku na titulku takéhoto Ježiša, no tak u mnohých to vyvolá nevôľko. Ja sa vždy pýtam na besedách, prosím vás pekne, aj tu sa to pýtam. Ktorý Kristus vám je sympatickejší? Tento pokojný, usmiatý, modliaci sa, alebo ten zakrvavený a priklincovaný? Porovnajte si 30 rokov nádherného života a 3 roky utrpenia. A oni nám dávajú radostnú správu, opakujem, evanjelium, znamená radostná správa. A nám tú radostnú správu prináša človek v totálnom utrpení. A keď som sa pýtal v Seredi, na besede, čo myslíte, prečo
nám ukazuje teológia Krista v utrpení a nie v radosti, tak sa prihlásil taký 15-ročný chlapec a povedal, aby sme sa báli. Obávam sa, že mal veľkú pravdu. Ešte ani nevstúpite, už ste na kolenách. A už to začne. Oroduj za mňa, odpusť mi moje hriechy, nie som hodný, aby som vošiel. Moja vina, moja preveliká vina, stále sa vyvinujete. Keď niekto má dobrý pocit a vytešuje sa z toho pocitu, že je od narodenia hriešný, a že dokonca je dedične hriešný, ja mu neverím, keď má niekto z toho radosť, tak nech sa trápi a nech je v hriechu. Ja to prosím pekne odmietam. Ja túto dogmu odmietam, ale problém je v tom, že neodmietajú Jozef Banáš dogmu dedičného a smrteľného hriechu. Tú dogmu odmieta Ježiš Kristus. Čiže to problém mojich oponentov je v tom, že problém mojich oponentov je v tom, dokonca jeden pán navrhol, že aby sa tá kniha zakázala. Ja som povedal, keď chcete zakázať kód 1, tak musíte zakázať evanjelia. Pretože ja v tejto knihe vychádzam na 90% z kanonických evanjelií. A to je problém dogmatickej cirkvi teraz. Pretože na jednej strane máte autentické Kristovo slovo, to sú evanjelia, a na druhej strane máte dogmy. To znamená interpretácia evanjelií, respektíve, aby som presnejší, dezinterpretácia evanjelií. Prosím vás, počúvam Rádio Vatikán a ten speaker hovorí, Svätý Otec František na homílii, neviem, v ktorom chráme v Ríme, vyzval kresťanov, katolíkov, aby sa vrátili ku Kristovi. Lebo ho tu veľmi potrebujem. Totiž to je hlavná myšlienka tej knihy, že teológovia nám Krista niekde zobrali a dali mu nejaké imaginárne nebesia, ale si myslím, že v týchto zložitých časoch ho potrebujeme mať, aby bol ku nám čo najbližšie. O tom hovorí ten speaker. A Svätý Otec povedal, a najlepšie sa ku Kristovi vrátime, a tam sa potešil a som si povedal, a teraz to príde a povie, najlepšie sa k nemu vrátime cez evanjelia. A ten hovorca povedal, a najlepšie sa ku Kristovi vrátime cez katechizmus katolíckej cirkvi. Slnko si cestu na nebo krátce,